Príjemné popoludne. Národná rada tento týždeň rokovala o návrhu novely ústavy, predĺženie volebného obdobia samosprávam i parlamentu na 5 rokov, ako aj o zakotvení skrátenia volebného obdobia poslancom Národnej rady do ústavy referendum. Na schválenie bolo treba 90 hlasov, opozícia to nepodporila, takže tieto návrhy neprešli. V parlamente je nový občiansky zákonník, ktorý prináša veľké zmeny, napríklad do dedenia, delenia majetku či zmluvných vzťahov. Od konca mája fungujú poslanci podľa nového rokovacieho poriadku. Aký je? Otvorenie s poslancom za Hnutie Slovensko Igorom Dušenkom. Rádio Slovensko, otvorene s Annou Vargovou. Dobrý deň, ďakujem pekne, že ste si našli čas. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. A kým sa dostaneme na tú aktuálnu schôdzu parlamentu, tak vyšla akurát tlačová správa z neverejného zasadnutia pléna Ústavného súdu vo veci podania, že vláda stále nepožiadala o vyjadrenie dôvery Národnú radu kvôli tej tzv. Dlhovej brzde. Takže viete mi presne povedať, že teda čo v tej tlačovej správe Ústavného súdu je? V zásade to, čo tvrdíme už od jesene minulého roka. Minulý rok vyšla aktualizácia dlhu Slovenskej republiky v zmysle ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti tým, že bol prekročený prach 60% dlhu HDP. Vláda mala za povinnosť bezodkladne požiadať o vyslovenie dôvery. Ani po fakticky 8 mesiacoch sa tak nestalo a Ústavný súd teraz len konštatuje to, že vláda má jednoznačne požiadať o vyslovenie dôvery Národnú radu, pretože Národná rada kontroluje vládu. Lebo inak napríklad niektoré koaličné strany, aj SNS, aj Hlas hovoria o tom, že sú pripravení čeliť takémuto ako odvolávaniu kvázi alebo vyjadrovaniu nedôvery. Ešte ste zrejme o tom tu v parlamente nediskutovali, či sa tak stane alebo nie. Ako sa k tomu postavia poslanci, lebo to vyšlo len teraz popoludne. Áno, je to správa čerstva, možno pol hodinu na klube sme o tom ešte nediskutovali. Dobre, poďme sa pozrieť teda na tie návrhy na novelu ústavy. Neprešlo to, aby sa predĺžilo funkčné obdobie samosprávam na 5 rokov, zároveň aby sa referendum skrátilo volebné obdobie poslancom Národnej rady. Nepodporila to opozícia. Prečo? Lebo to boli koaličné návrhy, ale svojho času aj Hnutie Slovensko, ešte predtým Olano, tiež chcelo vlastne referendum skracovať volebné obdobie Národnej rady. Áno, na úvod chcem povedať, že celý tento návrh je naozaj takou átrapou práce vlády pre regióny, pretože vláda sa zaštiťuje, aká je ona, ako dbá na regióny. Hneď po voľbách vlastne vytvorila post 3. štátneho tajomníka na ministerstve vnútra. Stal sa ním Michal Kaliňák, bývalý neúspešný kandidát na prešovského župana. Celá jeho agenda bola o tom, aby nejakým spôsobom pripravil reformu pre samosprávy a po 2 rokoch tejto vlády sa koalícia zmohla na to, že riešením na všetky problémy samosprávy je predĺženie funkčného obdobia na 5 rokov. A je to aj krásny kontrast voči tomu pozmeňováku, ktorý Hlas následne aj priniesol. Na jednej strane... A ja tu dodám, že napríklad aj ZMOS hovorí, že oni, ich starostovia alebo primátori by chceli a takisto aj župani by chceli predĺžiť to volebné obdobie, že takáto iniciatíva vychádzala aj z dola. Inak aj vy tam máte napríklad pani Jurinovú. Je pravda, že máme županku Eriku Jurinovú, avšak dovolím si pochybovať o tom, či je to naozaj vôľa väčšiny starostov, pretože v marci ZMOS aj Združenie SK8 pripravili tzv. Pozičný dokument, ktorý predstavili aj prezidentovi Pellegrinimu a tam v asi 20 bodoch spísali, aké sú ich požiadavky na zlepšenie fungovania samosprávy. Žiadali tam napríklad väčšie kompetencie zasahovania do legislatívneho procesu, navrhovali istý inštitút špecifického veta, navrhovali inštitút konzultácií, že ak sa návrhy zákonov budú týkať samosprávy, aby k tomu mali väčšie slovo. Navrhovali, aby sa k dani z príjmu fyzických osôb pridala aj daň z príjmu právnických osôb. Takzvaný daňový mix na financovanie samospráv. Áno. Bol tam asi 20 opatrení a ani zmienka o tom, že predĺženie funkčného obdobia je niečo, čo by malo samosprávam pomôcť. No dobre, ale Hlas SD hovoril, keď tento týždeň pán Raši predložil to, aby sa referendum dalo skracovať volebné obdobie parlamentu, že ak by bola opozícia ochotná podporiť toto, rokov samosprávam, prečo ste ani tú referendovú časť nepodporili? Pretože tu vidno aj tú filozofickú nezhodu. Na jednej strane hovoria, že moc pochádza od ľudí a keď ľudia dávajú či už parlamentu alebo starostom moc, tak by mali mať právo aj ju vziať. Vo svojom pozmeňovacom návrhu k novele ústavy zavádzajú možnosť referenda skrátiť volebné obdobie, ale len čo sa týka Národnej rady. A prečo nie, sa aj pýtam, prečo nie aj starostom?
Jednoducho aj starostovia sú volení. Jednoducho to je len nástroj na zabetonovanie sa pri moci. A na Margo ešte... Pri starostoch dá sa vlastne, je to taká komplikovaná vec, ale dá sa vlastne nechať odvolať ten starosta. Treba tam vlastne tiež v zastupiteľstve a tak ďalej, ale tam vlastne sú na to mechanizmy. To nie je tak, ako keby v Národnej rade niekto teraz prišiel a povedal, že ideme teda skrátiť volebné obdobie, alebo ústavný súd povedal, že referendum sa zatiaľ nedá. Áno, nedá sa. Hlas to však napísal tak, že on upravuje referendum, ale výslovne iba čo sa týka Národnej rady. Pritom to referendum, existuje aj miestne referendum a... Takže by ste to chceli rozšíriť aj na samosprávy prípadne? Nehovorím, že by som to chcel rozšíriť, ale jednoducho tam vidno aj ten nepomer. Tak na jednej strane občania majú právo odvolať Národnú radu, lebo ju vlastne zvolili, ale občania, tí istí, nemajú právo odvolať starostu cez miestne referendum. No dobre, ale svojho času aj Olano chcelo vlastne takéto referendum o skracovaní volebného obdobia. Vtedy to tiež neprešlo. Áno, my sme ten návrh predkladali dokonca ešte aj v septembri roku 2024. Ani jeden z koaličných partnerov to nepodporil. Navyše tá otázka je tu od roku 2021. Koalícia si naozaj účelovo počkala v zásade až takmer do druhej tretiny svojho funkčného obdobia. Účelovo vyčkali na to, akým spôsobom sa strane Demokrati podaria vyzbierať podpisy. Počkali si na to, aby prezident odmietol, respektíve nevyhlásil referendum o tej najhlavnejšej otázke. Lebo teraz by to bolo protiústavné, keby to bolo vyhlásené takto teraz toto referendum. No áno. Dobre, a vy si myslíte, že je to dobrý inštitút, lebo sú názory niektorých politológov, že toto by bol celkom cudzorodý prvok v systéme našej zastupiteľskej demokracie, keby vlastne občania rozhodovali o rozpustení Národnej rady a neviem, po 2 rokoch vládnutia v úvodzovkách tej Národnej rady? Áno, sú aj na to také názory. U nás v Hnutí Slovensko sme skôr za to, že naozaj ľudia politikom tú moc dávajú a mali by mať tú moc aj tú moc odobrať. A vlastne aj preto my máme takisto podaný návrh novely ústavy s tým, že my tam pracujeme aj s quórom, lebo vieme, že nie je len problém v odvolaní, ale aj v tom, či to referendum vôbec má nejakú šancu na úspech. Inak v medziresortnom pripomienkovom konaní je návrh Ministerstva spravodlivosti, aby sa ľudovým hlasovaním dalo skrátiť volebné obdobie parlamentu. Tam sa navrhujú aj niektoré také ako kvóta, že podľa toho, aká bude účasť, aká bude účasť vlastne v tom referende a z toho nejaké 3/5 a podobne. Lebo niektorí to vysvetľujú tak, že referendum rovná sa ľudové hlasovanie, ale z ústavnoprávneho hľadiska je tam nejaký rozdiel. Toto keby bolo v parlamente na jeseň z Ministerstva spravodlivosti tento návrh, toto by Hnutie Slovensko podporilo? Ministerstvo spravodlivosti sa do istej miery aj inšpirovalo našim návrhom, lebo aj v našom návrhu je tzv. Plávajúce kvórum. To je presne to, že nebude sa vyžadovať nadpolovičná väčšina všetkých voličov, ale my navrhujeme nadpolovičnú väčšinu voličov, ktorí sa zúčastnili v ostatných parlamentných voľbách a Ministerstvo spravodlivosti navrhuje 3/5 väčšinu. Áno, to sme spomínali. Áno. Problém je opäť tá účelovosť. Napriek tomu, že sú ešte v zásade 2 roky do konca volebného obdobia, minister Susko tam výslovne explicitne napísal, že tento jeho novela ústavy sa nebude týkať Národnej rady zvolenej vo voľbách v roku 2023. Čiže výslovne vylúčuje, že by sa tento návrh zákona, hoci má ešte 2 roky do konca funkčného obdobia, na nich vzťahoval. Čiže je to písané výslovne ale aj pán Dušenka, aj v tých nových návrhoch bolo, že vlastne rok a pol pred skončením volebného obdobia, rok po a pred skončením už nejaký čas nie, lebo to už by bolo asi aj zbytočné. Takto. Hlas hovorí, že sa referendum nesmie uskutočniť v roku, kedy sa majú konať voľby, v prvom a v poslednom roku, ale tú novelu ústavy účinnosť navrhuje odo dňa schválenia. Čiže vlastne v jeseni by tá novela ústavy už platila. Uvidíme, čo to bude, kedy to príde vlastne z toho pripomienkového konania, lebo inak pri ľudovom hlasovaní dnes treba povedať, že ľudovým hlasovaním sa dá odvolať prezident, ale tam je taká zábezpeka, že pod to sa musia podpísať aj nejakí poslanci, ak to neprejde, oni automaticky sa rozpúšťa parlament a začne plynúť nové funkčné obdobie prezidentovi. Zrejme preto nikto ešte nedával návrh. A napríklad pán docent Bujňák hovoril, keď bol tu v besede, že možno keby prešlo takéto ľudové hlasovanie, že rozpustiť parlament, tak aj
tam by bolo dobre dať nejakú zábezpeku, že by sa pod to podpísali nejakí poslanci a keby to neprešlo, že by to bolo neúspešné, tak oni by stratili mandát a namiesto nich by nastúpili náhradníci. Aby to nebolo len také, že budem chcieť odvolať, nebudem chcieť odvolať, ale treba mať aj nejaké kvázi sankcie za to, keď niečo sa nepodarí. Priznám sa, neviem, či to nie je ešte nejaký pozostatok z čias, kedy bol prezident vlastne volený Národnou radou nepriamo. Čiže toto ešte môže byť skôr taký pozostatok z tých minulejších dôb. Tak uvidíme, čo bude, keď to príde do parlamentu. No dnes napríklad sa posunulo do druhého čítania, posunula sa tá novela trestného poriadku o tzv. Tých kajúcnikoch. Po novom, ak to potom prejde, by vlastne bolo oslabené postavenie kajúcnikov v tom zmysle, že ich výpoveď by nebola možná byť ako podkladom na nejakú obžalobu, treba ďalšie dôkazy a tými ďalšími dôkazmi nemôže byť výpoveď ďalšieho spolupracujúceho obvineného. To ako sa k tomu postaví, keď to bude v druhom čítaní Hnutie Slovensko? No odmietavo, tak ako aj k predošlým dvom, veď vidíme dva pokusy vládnej koalície o elimináciu kajúcnikov skončili na ústavnom súde, konania a podobne. Teraz, aby im ústavný súd nenamietal aj to, išli klasicky cez MPK, avšak podstata je stále tá istá. Jednoducho, kajúcnik je postavený do takej situácie, že ho postavia keby na okraj priepasti, natiahnu mu lano a povedia, že nech sa páči a teraz prejde na druhú stranu. Naozaj ten kajúcnik v súdnom konaní, ak nebude ochotný odpovedať na akúkoľvek otázku, či už súdu, alebo obhajcov svojich kumpánov, tak to poviem, tak všetky jeho výpovede voči daným obvineným budú znova anulované. Lebo to bola vlastne podstata tých prvých dvoch pokusov vládnej koalície, aby sa aj výpovede kajúcnikov úplne anulovali, ak v akomkoľvek inom konaní kedykoľvek v minulosti niečo klamali alebo niečo. A teraz je to mení, bude mať 180 dní na to, aby povedal všetko, jednak o svojej trestnej činnosti, vydal niečo z tej trestnej činnosti, respektíve povedal o tej trestnej činnosti niekoho iného. Zároveň tá výpoveď sa bude aj nahrávať na audiovizuálne a celú tú svoju výpoveď bude musieť zopakovať aj pred súdom. V poriadku. Lenže zároveň bude musieť odpovedať na všetky otázky aj advokátov tých svojich spoluobvinených. A ak dostane otázku, ktorá bude znova smerovať voči jeho nejakej trestnej činnosti, hoci len ho nachytajú na trestnom čine nenahlásenia trestného činu, lebo aj to je skutková podstata, tak skrátka ak ho na nejaké otázke nachytajú, tak všetky jeho predošlé výpovede za tých 6 mesiacov budú voči danému obvinenému anulované a súd na nich nebude môcť prihliadať. A nie je to takto správne, aby to nebolo tak, že kajúcnik si bude potom vymýšľať alebo stále bude prichádzať s novými nejakými, na niečo som si spomenul a tak ďalej a tak ďalej. A ešte mám nejakú vec, ktorú by som chcel povedať. Ale to je na tom súde, aby on potom kritickejšie nahliadal na toho spolupracujúceho obvineného, na toho kajúcnika. Lenže vládna koalícia znova tam súdu nedáva ani možnosť na neho nejakým spôsobom kritickejšie nahliadať, lebo ako náhle sa zistí, že toto bolo zatajené, alebo na túto otázku nechcete odpovedať, všetky vaše predošlé výpovede k danej osobe budú anulované. Tak toto tiež uvidíme, lebo sa to odsunulo na septembrovú schôdzu. Je to naozaj veľmi prísne. Skrátka tomu kajúcnikovi sa hádže toľko polien pod nohy, aby skrátka stratil akúkoľvek motiváciu. To sa týka aj tých benefitov. Dnes existujú 4 benefity, ktoré ten kajúcnik môže získať, a to je zastavenie trestného stíhania, podmienečné zastavenie trestného stíhania, prerušenie trestného stíhania a zníženie trestu. Vládna koalícia ponecháva len zníženie trestu. Zároveň... Pardon, do toho vám skočím, lebo napríklad sú aj také názory odborníkov, že povedzme v Českej republike vždy ten súd rozhodne o vine a treste, lebo ten kajúcnik je väčšinou tiež vlastne obvinená osoba, dopustila sa trestného činu. Že ten súd musí povedať, že je vinný a povedzme tým benefitom bude, že bude mať znížený trest alebo nedostane žiadny trest. Ale že sa nemôže stať, ako bolo u nás, že bude mať úplne čistý register trestov, ako keby nikdy nič nespravil. Treba si aj povedať, že tí kajúcnici vždycky tá osoba dostane ten štatút len vtedy, ak usvedčuje niekoho z omnoho závažnejšej trestnej činnosti. To nie je, že ako mnohí tu prezentovali, tak som obvinený z krádeže 2-miliónovej a on nahlasí suseda za neoprávnený výrub stromov a tým pádom on sa zbaví akoby svojej viny a trestu. Čiže to, áno, mohlo sa stať, že ten kajúcnik nedostal žiaden trest, ale v porovnaní s tým, akú trestnú činnosť odhaľuje, to
to bolo na prospech veci. Tak uvidím, lebo hovoríme, toto sa odsunulo na septembrovú schôdzu. Odsunul sa tam aj ten návrh na zmenu korešpondenčnej voľby zo zahraničia, lebo tam sa ešte SNS musí dohodnúť so stranou vidieka. Vy sa ako pozeráte na to, že SNS trvá na tom, aby sa to tzv. Prekrúžkovacie kvórum zvýšilo na 8%, lebo Olano a Hnutie Slovensko je známe tým, že u vás sa veľa ľudí prekrúžkovalo, pán Matovič hneď. Takže vám by to, neviem, či by vám to poškodilo, keby to bolo 8% kvórum? Úprimne myslím, že áno, ale ide o to, že toto je návrh, ktorý berie tú nejakú slobodnú vôľu a tú možnosť voličov konkrétne si vybrať poslancov, ktorých chce mať v parlamente. Zároveň z poslancov a z kandidátov vychováva že lenivých poslancov. Jediné, čo budú tí kandidáti alebo poslanci potrebovať, je mať čo najlepší vzťah s predsedom alebo s predsedníctvom strany, aby sa dostal na zvoliteľné miesto a jednoducho akákoľvek iná aktivita od neho nebude vyžadovaná, lebo v zásade tých 8% je naozaj problém získať. To závisí tiež od toho, ako sa teda SNS hlavne zo stranu vidieka dohodnú, aj keď dnes už na to reagoval pán Huliak, že oni vlastne na tom trvajú, aby sa to krúžkovacie kvórum nezvýšilo, takisto uvidíme. Veľmi stručne sa ešte dotkneme, pán poslanec, toho nového občianskeho zákonníka, to je veľmi široká téma, ale prináša veľmi veľa vecí, aj keď trochu nie je na škodu, že sa odtiaľ vyňalo rodinné právo na základe pripomienok viacerých inštitúcií, že nebude súčasťou, lebo napríklad to rodinné právo malo zjednodušiť napríklad tzv. Dohodové rozvody, že keď je nekomplikovaný rozvod, aby vlastne tam súdca nezisťoval nejaké veci ohľadom tých manželov. Nemalo byť súčasťou tohto aj to rodinné právo? Ja si myslím, že to je a zdá jedna z mála vecí, ktorá je na tom pozitívna, že to nakoniec bolo vyňaté. Vy s tým súhlasíte? Ja s tým súhlasím. Ide o to, že celý nový občiansky zákonník je postavený na posilnení autonómie vôle zmluvných strán. To znamená, že v zásade, čo nie je zakázané, to je dovolené. Takto je to postavené a ako sa zmluvné strany dohodnú, tak to bude. Ale rodinné právo tam sleduje akoby vyšší záujem dieťaťa a naozaj tie práva a povinnosti v rámci rodinného práva sa vykryštalizovali tak, že sú v prospech tej slabšej strany, v prospech dieťaťa a podobne. Sú to ustanovenia, od ktorých sa nemožno dohodnúť, že rodičia alebo rodič opatrovník sa dohodnú akokoľvek chcú a všetci to budú rešpektovať. Čiže v tomto smere je fajn, že to rodinné právo bolo vypustené. Druhá vec je, že tento 2000 paragrafový a 500 stranový návrh zákona mal len v MPK 4000 pripomienok, z toho 2000 zásadných a 800 ostalo neakceptovaných. Vidíme, akým spôsobom tu vládna koalícia schvaľuje zákony, že každý tretí návrh zákona je vlastne opravou ich predošlého. Ak dokonca ani tu o tom sme nemohli diskutovať, bol nám pridelených fakticky 5 minút na tých 500 strán. Ja som rád, lebo naozaj ten návrh zákona je nedopracovaný a vy nepodporíte potom vôbec? Prosím? Keď bude schvaľovanie potom občianskeho zákonníka na jeseň, vy to nepodporíte vôbec v Hnutí Slovensko? Predpokladám, že sa zdržíme. Teraz sme sa určite zdržovali, lebo naozaj sme mali veľmi krátky čas na naštudovanie. Ale napríklad zavádza tam také dobré inštitúty ako dedická zmluva, že poručiteľ bude môcť rozhodnúť, napíše závet a sám rozhodne, komu akú časť majetku napríklad dá. To je aj dnes, ale to je napríklad ďalšia tá vec, že dnes tí zákonní dediči mali garantovaných, poviem, 25% z dedičstva. Po novom to bude už len 10%. Keby nižšie. Môžu nastavať situácie, lebo na prvom mieste bude dedičská zmluva, potom závet a potom budú nastupovať zákonní dediči. Ak vieme, koľko podvodov na senioroch sa tu deje, dennodenne sú o tom prípady v správach. A ak prídu nejakí špekulanti za seniorom, podpíšu s ním pred notárom zmluvu, jednoducho rodina po smrti sa môže dozvedieť, že vlastne dedí 10% z toho majetku, lebo tu bude existovať viacero vlastne tých dedičských zmluv. Vy ste teraz spomínali, že mali ste vlastne menej času na to a to je vlastne súčasťou nového rokovacieho poriadku. Teraz nový rokovací poriadok zaviedol aj to, inak mimochodom koalícia aj dnes avizovala, že možno ešte na jeseň príde s ďalšími nejakými zmenami, lebo sú tam nejaké problémy, ktoré sa vykryštalizovali počas tohto. Máte chodiť všetci pekne a slušne oblečení, zakázané sú všelijaké nápisy, tie vizuálne pomôcky, sú tu aj finančné sankcie za vykázanie z miestnosti. Čo si myslíte, že treba na
tam ešte novelizovať na tom rokovacom poriadku? Čo treba novelizovať je to, aby poslanci neboli postihovaní za svoj názor, ktorý je prezentovaný mimo rokovacej sály a ktorý koalícia vyhodnotí, že sa ich dotýka na nejakej osobnej cti alebo niečo podobné. A namiesto toho, aby tieto prípady riešili civilné súdy, akože v rámci konania na ochranu osobnosti, tak to bude zverené mandátovému a imunitnému výboru, fakticky 8 neprávnikom, stránikom, evidentne zaujatým a predpojatým a títo budú udeľovať pokuty. Čiže toto jednoznačne treba vypustiť, ale tie veci ohľadne rečníckeho času alebo možností prihlasovania, ja musím povedať, že v opozícii to veľmi vítame. Áno. Ale to sa dotýka potom aj vás, keď máte vlastne menej, alebo všetci máte vlastne skrátený čas na vystúpenie, respektíve majú čas na kluby a vy si môžete v klube rozdeliť, že kto bude vystupovať za klub, alebo či si ten čas podelíte medzi jednotlivých svojich poslancov. Áno, skrátka, koalícia sa v tomto prerátala tak ako pri množstve iných zákonov. Našťastie tu na to nedopláca občan, ale vlastne len koaliční poslanci, ktorým sa aj body, ktoré by za bežných okolností boli prerokované v priebehu 20 minút, tak sú dnes prerokované aj 3-4 hodiny. Čo vás ešte na záver, pán poslanec, čo vás ešte čaká na tejto schôdzi parlamentu, lebo potom sa mi tuším zajtra končí a potom sa máte stretnúť až 15. septembra. Áno, fakticky dneškom sa prerokovali všetky koaličné návrhy zákonov, dnes popoludní sme začali prerokovať opozičné návrhy zákonov a pre koalíciu to znamená jediné, opozičné návrhy zákonov bez tak neplánuje podporiť, neplánuje si ich ani vypočuť, takže zajtra o 11. po hlasovaní bude s najväčšou pravdepodobnosťou schôdza ukončená. Povedal poslanec za Hnutie Slovensko Igor Dušenka. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie. Príjemné počúvanie Rádia Slovensko želá Boris Lozán, Milan Stanislav a Anna Vargová.